Globalizácia a tagovanie. Nové pojmy, ktoré obohatili slovník múzejníkov. Čo sa vlastne za týmito slovami skrýva, na to sme sa spýtali tých, ktorí to robia. Červených, digitalizovačov a bieleho tagovača. Tak teda červený, ako to vidíte vy? Digitalizácia, tá ide v pohode, ale tagovanie, to je bordel. Pán Boka? Tagovanie je, ide v pohode, digitalizácia, to je bordel. Ja si myslím, že bordel je jedno aj druhé. Nedá sa povedať, že by tu vládla jednota názorov. Ale všetko sa dá urovnať. Najlepšie bude, ak si digitalizovači vyskúšajú tagovanie a naopak. No nechytí ďalej obidva, iba jeden drža ňuke. No to ste nemôžem aj jedný sem, tak? Ešte raz. Tak? Au! Chlapci, máte, keď rozprávaš tak, tak, alebo tak? Tak. Zase taguje. Tak, teda, ako je to s tým takovaním? Digitalizácia, to sa mi páčilo. Ale tagovanie, to je bordel. Opačne si to má povedať. Ale to bolo zachytené.